Dominiku, zápas, ve kterém jste předvedl 4 zákroky, 2 velmi důležité, řekl bych, v prvním poločase. Překvapilo vás něco v tom utkání, jak aktivně do ofenzivy Lille hrálo? Ani nie, tak vedeli sme, že Lille je jedno z najlepších mužstiev ligy, aj keď mali horšie výsledky v poslednej dobe, ale to neznamená, že hrali zle v tých zápasoch. Čiže vedeli sme, že nás čaká veľmi, veľmi ťažký zápas a úplne povedané, dnes boli možno trošku lepší ako my, ale tak s troškou šťastia a umu bereme 3 body, takže to je hlavné. V závěru bál jste se trochu o ten výsledek, protože tam Lille bylo už ve velkém tlaku? Hej, tak už pár zápasov sme dostali takto góly, keď sme viedli o jeden gól vlastne v nastavení alebo v posledných minútach, takže vždy je to nepríjemné samozrejme, ale je to normálne, že ten tým, ktorý vyhráva, tak sa stiahne a to chce ubrániť, takže nemyslím si, ale že tam mali reálne potom v tom druhom poločase nejakú veľkú príležitosť, takže sme to dobre zvládli vzadu a výborný kolektívny výkon. Řekl bych, že dneska jsme viděli typický zápas francouzské ligy. Opatrný, takticky vazané, moc jako šanci nebylo. Jak pro brankáře je to náročné? Tak ja som mal ako tak tú robotu trošku viac, najmä v tom prvom poločase oproti kolegovi, ale zase úplne by som nepovedal, že to bolo nejak takticky akože zviazané, hlavne v tom druhom poločase tam bolo niekoľko minút, kde to naozaj chodilo hore-dole, si myslím, a ako dve mužstva na špici tabulky, proste dobre pripravené na zápas. My sme sa pokúsili niečo zmeniť do druhého polčasu, ale Lille dneska hrali veľmi dobre naozaj a my sme veľmi radi z tých 3 bodov. Dominiku, 10. soutěžní vítězství v řadě. Vy se vezete na té vlně v bráně. Kdybyste srovnal golmana Graifa na začátku sezony a teď, jak moc se posunul společně s Lyonem? Ťažko povedať, samozrejme tá pohoda celého týmu vplýva aj na individuálne výkony hráčov a cítime sa momentálne všetci dobre. Naozaj takáto šnúra víťazstiev, to nie je nič jednoduché a mnoho tých zápasov bolo tesných ako dnes, takže to niečo hovorí o tom mužstve a myslím si, že máme veľmi dobrú skupinu nielen hráčov, ale aj ľudí a výborný trenérský tím a uvidíme, čo sa nám podarí v tejto sezóne. Vy sám asi osobně musíte být hodně rád, že vlastně jste vpůl do té role jedničky, jste v ní aktuálně, posilujete tu roli, myslíte si? Tak ja som rád, že dnes opäť čisté konto tak po takej dlhšej dobe a že sa mi podarilo aj pomôcť nejakým takým lepším zákrokom. Už som na to trošku dlhšie čakal, väčšinou tých posledných zápasov a respektíve po tom novom roku boli také zápasy, že nemal som moc práce, vždy tam bol nejaký gól, takže to je také nepríjemné pre brankára, ale samozrejme sa vyhrávalo, takže to bola tá pozitivita a ako dnes ideálny výsledok a ideálny zápas pred brankára, niečo som chytil, čisté konto, mužstvo vyhralo, takže perfektné. S čím jste přišel do Lyonu loni v letě? Klub měl problémy finanční, fanoušci byli ve velké nejistotě, nakonec dneska po vítězství Lyon se nachází na 3. místě, všichni mluví o lize mistrů, v Evropské lize jste skončili na 1. místě, takže vás osobně to překvapuje, s čím jste přišel vlastně do Lyonu? Tak vedel som, že prichádzam do veľkého klubu, ale nevedel som, aká je presne tá situácia samozrejme, ale hneď ako som prišiel, tak som videl, že kvalita v týme je obrovská, že máme na to hrať hore a vysoko, ale samozrejme, keď sme na takej dobrej vlne, tak s jedlom rastie chuť, ale treba byť opatrný, pretože vyhrávať niečo v sezóne sa dá až na konci, ale prehrať sa to dá hocikedy. Takže my musíme ísť krok po kroku, máme veľmi veľa zápasov, úzky káder, vidíte sami, že nastupujú mladí chalani aj v Európskej lige, aj v lige 17-18 roční, ale sú súčasťou partie, majú výbornú kvalitu, takže naozaj zdá sa všetko veľmi, veľmi pozitívne v tomto momente, ale taký je futbal, 1-2 horšie dni a zase je všetko naopak, takže treba byť opatrný a byť nohami na zemi. Dominiku, tak budeme držet palce, ať těch čistých kont přibývá. Díky moc. Ďakujem veľmi pekne. Díky. Majte sa. Díky. Mějte se hezky.